Pozdrav osmaci, vítajte ešte jedenkrát v Padine. Naša dnešná vyučovacia jednotka menuje sa Odpad a recyklácia. Ako čo vidíte na obrázku, túto značku sme už spomínali. Tieto tri streličky, ktoré bežia jedna za druhou, sú vlastne značka pre výrobky, ktoré sú vyrobené zo sekundárnych syrovín, vlastne z materiálov, ktoré už predtým boli používané, boli na nejaký spôsob odhodené, pozbierané, prespracované a vyrobené nejaké nové výrobky z nich. No tak vidíme, čo by vlastne bol najprv odpad. Odpad, ako čo vidíte napísané, je podľa definície UNEP. UNEP je organizácia Spojených národov, ktorá sa baví environmentalistikou, vlastne baví sa životným prostredím. Odpad je látka alebo predmet, ktorý bol alebo má byť odstránený pre jeho nepotrebnosť alebo musí byť, no tak vidíte si prečítať. Ešte raz, ešte jeden slajd. Definície odpadu na nejaký iný spôsob. Vlastne odpad by boli všetky tie látky, ktoré ste vy použili, využili, a teraz cítite potrebu ich odhodiť, lebo vám viacej nie sú potrebné. Akékoľvek to látky boli. Znamená, bol to kúsok papiera, alebo to boli pozostatky z vašej večery. Všetko je to vlastne odpad. Látky, ktoré nám viacej nie sú potrebné. Potom bola definícia preširená a povedané bolo, že sú odpad i látky, ktoré, za ktorými jestvuje potreba skloniť ich. Rozprávali sme na minulej hodine o jadrových elektrárniach, znamená o radioaktívnom odpade. Napríklad, to je odpad, ktorý musíme skloniť. Je odpad. Ak ho necháme, tak nám vyvolá rozličné problémy. Ako v našom organizme, tak aj v životnom prostredí. A musíme ho na nejaký spôsob odstrániť z našej blízkosti. Podľa toho, aké sú a z čoho sú zložené, odpad môžeme podeliť po rozličných vlastnostiach alebo po rozličných kritériumach, napríklad do týchto troch, ktoré vidíte. Prvo, nebezpečný aj ostatné odpady. Nebezpečný odpad, spomínal som pred chvíľou, jadrový odpad, vlastne nukleárny odpad. Veľmi nebezpečný. Taktiež nebezpečný odpad je aj odpad z nemocnicou, znamená, to sú medicínske odpady, alebo odpady z poľnohospodárstva, znamená nádoby, v ktorých sa merkujú jedy, vlastne otravy, herbicídy, pesticídy, rodenticídy a tak ďalej. Ďalej, podľa miesta, kde vznikli odpady, ako čo vidíte, komunálny odpad. Komunálny odpad je vlastne odpad z domácnosti. Znamená, všetko to, čo vy máte doma, a čo vám viacej nie je potrebné, patrí do komunálneho odpadu. Napríklad, komunálny odpad je aj špinavá voda z práčky, alebo, ako čo som pred chvíľou spomínal, kúsok papiera od čokolády, ktorú ste zjedli. To by bol komunálny odpad. Ďalej, ako čo vidíte, je priemyselný odpad. Priemyselný odpad je vlastne odpad s továrňou. Napríklad, dávam jeden príklad, teplá voda z elektrárni Nikola Tesla, ktorá produkuje energiu. Aj teplá voda je odpadová voda. Lebo vylučovaním teplej vody do vodotokov, napríklad do Sávy alebo do Dunaja, dostávate vlastne nedostatok kyslíka. Lebo ako čo ste sa učili už dosť z biológii, v studenej vode je to viacej kyslíka ako v teple. Znamená, aj teplá voda môže byť znečisťovateľ. A ak nevyprávam, čo všetko, aj aké odpadové, medzi nimi aj jedovaté látky z továrni zakončujú v prostredí. Na ostatok dym napríklad. Potom je poľnohospodársky odpad, ponieważ sme my vo Vojvodine prevažne poľnohospodárska oblasť, tak viete, čo všetko v poľnohospodárstve je vlastne odpad. Medicínsky odpad, o ňom som pred chvíľkou niečo rozprával, znamená, medicínsky odpad sú všetky tie materiály, látky, ktoré sa využijú počas vašej návšteve lekárovi a ktoré je potrebné odstrániť. Teraz v tejto dnešnej situácii, keď všetci my nosíme rukavice, alebo toto ochranné rúško, ktoré po určitej si dobe používania musíme na nejaký spôsob odstrániť.
Такий медицинський відпад є дуже небезпечний, лібо, як чуєте, може з ним принести ай ніяка хвороба. Послідна скупина – розділення відпаду подля скупенства. Так тут ми вже спомінали, іба нех здворазніме. Знамена. Певний відпад – обал з чоколади, яку сте з'їдли. Квапальний відпад – шпинава вода з прачки, а плінний відпад, наприклад, дим з коміну. Відпад мусимо негде ускладнити. Тато фотографія вам указує, що на такий спосіб ускладнювання відпаду не є в порядку. Як чу видите, є тут і люди, які сопрехадзаю по тому відпаді, глядають секундарні суровини, вшимніте си там одну особу направо. Потом є тут различна механізація, яка є потрібна, аби се тенто відпад, тенто поверх під відпадом, кольку-тольку држав під контролом. Але всеобецне, таких-то відпадов ви днес віете, що є то у нас, є то їх вельми веля. А ако би відпад власне мав визирати, ну так що вшимніте на тонто забере з Южного Сербска, тото є една комунальна депонія. Депонія є власне місто при відкладанні відпаду. Тобто відпад, ако ми то вравимо, або відборницьки депонія. Так то би мало визирати. Ако чу видите, є то і ту люди, які удержавають депонію, але су вони з тими тричками, аби сме їх видели. Є то ту ай механізація, яка се стара удержавані. Отпад муси навеки бити, ако чу видите, діера в земі, знамена діера, до ктореї се откладе отпад. Правдеподобне по ніяких правидлах мало би ість 2 метри до вишки отпаду, потом би се мал нагаді 1 метр насипати зем, потом знову 2 метри отпаду, метр земі, а так до конца. А на конці, кед се заполні така то діера з отпадом, так би се то мало вирівняти, насипати наверх зем, а посадити строми. Так, на такий спосіб, такий то відпад би був уповне учений. Єден покус так то успорядати відпад мали сме в Ковачицькій обці, а й досить добре то допадло взглядом на то, що уж тому пройшло веля року. Так же може се уробити, лен є потребне о веля віацей пенязі, ай матеріалу виналожити, ако за годить папірову капсулю по прицесті. Ак не відкладаємо на відпад, ак хочемо зменшити гмотність відпаду, лебо примірний чоловік в Сербську дєнє витворі негде від полкілограму до кілограму відпаду, тем відпад дрєва лебо поздійше закінчі на тій депонії, яку сте пред хвилю виділи. Але ті депонії са вельмі рихло на такий спосіб наповнені. А що будемо потім далі робити? Аби сме не жили на відпаді, або в близькості відпаду, а віете всі, що се цити неприємна воня всяде вокруг, ай на тих закінчених відпадах, які су вже засипані зо земом, мусі єствувати цєві, які су забите глибоко до землі, аби з того відпаду, який са розклада в землі, ослобадзе са метан, а тем метан потом цез тие цјеви вихадзе до вонкајшего простредја, инач може настати нејаке небезпеченство. А тем метан је власне плин, ктори запричиње непријемну војню. Также, много роков по успоријадањи такего отпаду, а и закончењи того отпаду, власне ми маме проблем еште стали с непријемними војњами. Аби са нам то не стало, мусиме зменшити гмотност отпаду, а једен зо способу, ако то уробити, вшак, једен зо способу је наша култура, аби сме були толико себаведоми, аби сме продуковали чим менје отпаду. Але понјаваш сучасној сполочности то баш ај ние је можне, но так се научиме еште један нови појем, за ктори сте ви істотне почули, је то рециклација отпаду, а ако је по дефиницији, је то процес опетовего виуживања predtým už použitých materiálov a produktov. Znamená, to, čo ste už raz používali, vrátite späť do výrobného procesa a urobíte niečo iné. Ako to vyzerá? Najprv, čo je recyklácia? No tak,
pomaly si prečítajte, ja budem spolu s vami. Recyklácia zabraňuje plytvaniu zdrojov, redukuje spotrebu surových prírodných materiálov, redukuje množstvo uskladnených odpadov a redukuje spotrebu energie, čím prispieva k redukcii emisií skleníkových plynov oproti použitiu surových materiálov. No tak, zdá sa vám komplikovaná, ale vôbec nie je. Pozrite. Znamená, každý problém má nejaké svoje riešenie. Riešenie problému odpadu je, aby sa suroviny, vlastne odpad, v tomto prípade, vrátil do opätového používania. Na taký spôsob zmenšíte znečistenie prostredia, zmenšíte hmotnosť odpadu, nebudete mať viacej toľko potreby za novými surovinami, aj tak ďalej, to, čo je napočítané vlastne na tomto slajde. Ako to vyzerá na obrázku? Áno, znamená, každý štát by mal mať na určitých si miestach, v každom meste, v každej dedine, v každej ulici, napríklad 6 takýchto kontejnerov a tých 6 kontejnerov by malo byť jeden zelený na obrázku, je za sklo, druhý je za metal, tretí je za papier, štvrtý je za plastiku, aj tak ďalej, aj tak ďalej. Vlastne vzhľadom na to, čo naša mestská komunálna infraštruktúra môže recyklovať, znamená tie naše mestské komunálne ustanovizne, ktoré sa vlastne bavia s tým, na základe toho aj dajú kontejnery, ktoré načím, aby pomáhali im v tom preberaní odpadu. Môže to byť aj takto. Znamená, znovu, všimnite si takto. Hnedý kontejner je pre organické látky. Znamená, to by boli pozostatky vašej večery. Dávate do hnedého kontejnera. Do červeného by išla plastika, do modrého by išiel papier, do žltého by išli metálne výrobky a do toho bielého, sivého, prvého, do toho kontejnera dávate látky, ktoré nemôžeme recyklovať. Znamená látky, ktoré sú odpadové, ale ich nemôžeme zaradiť ani do jednej z týchto skupinov. Iba taký odpad po roztriedení tá ide vlastne na to smetisko, na tú depóniu, na ten odpad, ktorý sme pred chvíľou pozorovali. U nás v Srbsku, ponieważ vám v knihe píše, že vo vyvinutých krajinách jestvujú takéto kontejnery, no tak viete, že to jestvuje už aj u nás. Ste svedkami toho, viete, že ich jesto. Možno nie sú v takýchto farbách, možno sú všetky rovnaké, ale na nich píše. Čo vlastne do tých kontejnerov máte odkladať? Aj prosím vás, aby ste sa pridržiavali pravidlom, aby ste do modrého kontejnera odkladali papier, aj iba papier, do žltého plastiku, aj iba plastiku, aj nič iné, a do zeleného, ako čo vidíte, že píše, sklo. Na takýto spôsob my vlastne nie, že pomáhame komunálnym ustanovizňam, ale pomáhame sami sebe aj svojmu životnému prostrediu. A tu na tejto fotografii, na tomto zábere máte vlastne z jednej komunálnej ustanovizne, toto je prebraté z jedného mesta na Slovensku, aj tu máte vlastne napočítané, čo je taký odpad a čo by ste nemali dávať do takého odpadu. Znamená, v prvej kolóne, tu, kde píše áno, máte napočítaný celý zoznam toho, čo vlastne patrí do kovov. Od plechoviek, od šťavy, ktorú ste popili, až do nejakých odpadových materiálov, kusov železa z vašej domácnosti, ktoré vám viacej nie sú potrebné. Ja by som sa viacej zadržal na tomto, aby ste si všimli, že tu píše aj niečo nie. Znamená, tu máte napočítané aj látky, ktoré by ste nemali dávať do tých kontejnerov, v ktorých merkujeme plasty a kovy. Taktiež pravidlá vážia aj za papier, čo vlastne papier je a čo by ste do papiera nemali zaradiť. Tak to, čo vám poviem, také najjednoduchšie je, aby ste do kontejnerov, do ktorých ide papier, nedávali tetrapak. Lebo tetrapak znútri má alumíniovú fóliu, ktorá vlastne nie je papier a ktorá patrí do kovov. Tak znamená, také látky musíte dávať trošku väčší pozor, aby také látky išli
до особітних надобок. Знамена, потім ten тетрапак, ак за то ні, то інде место, так го одложте до контейнера, на якому пише «отпад, який не є при рециклуванні», або «конечний отпад», то дрєв найдете. На конці, видите, ту скло, у нас в Сербську, жаль, вельми мало са збіра, власне, робі збірка скляніних фляж, а тих аспонь мами всеці на повалах або в півницях. А й на конці БРО, то що пише, то є біологічно-розложительний отпад. Трошечку пізніше о ньому. Є то, власне, отпад з наших домашностей, який не віємо, що з ним маємо робити, а який сам може біологічно розложити під пособенням декомпозиторів, розкладачів на квалітну воду, власне, компост. Ушки ми при компості. Такий то один утвар, склепаний з кількох досьєк, можете і ви мати в своїй домашності. Є то, власне, компостовисько. Ako by sme ho nazvali, pretože sa v ňom vyrábe kompost. Znamená všetok odpad. Ako čo vidíte, tu sú aj kvety z kvetináčov, alebo sú tu listy, alebo je tu pokosená tráva z vašej záhrady, alebo pohrabané, vyhrabané listy, alebo už akýkoľvek, pozor, rastlinný odpad sa dáva do takejto nádoby, ktorá musí byť, povedzme, deravá, aby schádzal vzduch, lebo bez prítomnosti vzduchu tento odpad sa rozkladá, ale oslobádza nepríjemnú vôňu. A ak ho dobre ovzdušíte, tak sa takýto odpad rozkladá, neprodukuje nepríjemnú vôňu, pozdejšie ho môžete zabaliť do nejakých nádobov a budete mať kvalitný kompost pre kvety vaše. У нас в домашності, говоря частіше, є такий-то забір – маштальний гной. Знамена живочишний відпад. Ви віте всі, що ми в домашностях хочемо уварити і добру полівку, а хочемо і з'їсти добру клобасу. Аби ми могли допестувати живочихи, мусимо мати один кусок нашого двора урчений ай пре гной. Неприємна воня, ано, до нього се відкладають продукти метаболізму живочихов. I na iný spôsob nie je to. Znamená, musí byť jednoducho tak. Takto dostáte maštaľné hnojivo, je veľmi kvalitné a potom sa on ním hnojí vlastne pôda, vlastne roľa, alebo vinohrady, alebo už čokoľvek, aký pozemok mať. Nasledovný záber vám je taktiež známy. Toto je recyklácia, alebo recykláža kovov. Vlastne metálu. Takéto kamióny vidíte po vašich uliciach alebo po vašich cestách. Oni idú po ulici a zbierajú odpad, ktorý je vlastne kov. Vaše staré práčky, bojléry, všetko vlastne to, čo je kovové vo vašej domácnosti a čo vám nie je potrebné, môžete ich zavolať. Môžu vám to oni odniesť, zaplatiť vám za to určité si finančné prostriedky a oni to potom ďalej vozia na miesta, ktoré sú určené pre zber takýchto sekundárnych kovových surovín a potom sa oni prerábejú a z nich sa dostáva nová oceľ, vlastne nový kov. Toto je ešte jeden záber také deponie, ktorá by nemala byť. Staré autá, vlastne autá, ktoré sú na nejaký spôsob nepotrebné viacej, tak sa musia taktiež odložiť. Autá na autoodpadách sa odkladajú tak, že sa z nich urobí takéto niečo, ako čo vidíte. Znamená, z toho jedného auta sa urobí taká jedna kocka a tá kocka sa potom dáva do nákladného auta a vozí u nás v Srbsku pravdepodobne do Smedereva, do železare v Smedereve a tam sa vyrába nové železo. V aute máte aj akumulátor. Akumulátory musíte osobitne recyklovať, lebo v sebe obsahujú kyselinu a tá kyselina je vlastne tekutá. Telo akumulátora je vyrobené z plastiky, tunu v ňom je to kovy, je to veľa olova, olovo je veľmi jedovatý a nebezpečný kov, aj na konci ešte máte aj kyselinu a za kyselinu ste sa z chémii učili, že je nebezpečná. Znamená, recyklovať akumulátory sa musí naozaj dávať veľký pozor. Isto tak aj recyklácia batériou. Buď to z vašich mobilov, z vašich
ktoréhokoľvek výrobku, ktorý používa batériu. Tie batérie po využití musíte odkladať do osobitných kontejnerov, pravdepodobne ste ich videli. A ak neviete, čo máte robiť, tak na každej batérii, akokoľvek malá bola, máte nakreslenú, že sa nesmie dávať spolu s ostatným odpadom. Pretože sú vyrobené z nejakých kovov, ktoré sú nebezpečné a znečisťujú ako životné prostredie, tak aj vodu podzemnú, vlastne pitnú, v ktorej drevo alebo pozdejšie zakončí. Ďalej. Nasledovný veľký problém sú gumy. Gumy spáliť ohromne znečistíte atmosféru. Gumy prerobiť a recyklovať potrebujete veľa peňazí. Toto je problém, s ktorým sa každý súčasný štát stretáva. Veľmi veľa odpadových gumov a nevieme, čo s nimi máme robiť. Recyklácia automobilových gumov je drahý proces, znamená, musíte dať peniaze, aby ste recyklovali gumu a s nej nedostanete naspäť toľko finančných prostriedkov, aby sa vám to oplatilo. Takže každý štát dnes sufinansíra recykláciu gume a z tej gume sa potom môžu vyrobiť napríklad ihriská pre deti. Pravdepodobne vo vašej deti nemáte nejaké basketbalový alebo volejbalový terén vyrobený z tej gume. Alebo sa môže dodať ako jedna zo zložiek asfaltu, z ktorého potom vybudujeme svoje cesty. Takže môžu sa recyklovať gumy, ale viacej koštuje recyklácia, ako ich odhodiť. Predsa musíte rozmýšľať v smere recyklácii. Ďalej, plechovky. Viete, že máte istotne vo vašich školách zber plechoviek, aspoň raz do roka. Vy to nosíte sústavne každý deň, voľa kto to vo vašej škole alebo v spoločnosti zbiera a potom tie plechovky odnášame do recyklačných centrov, ktorých nám za ne vyplatia dinár. Ako čo som už pred chvíľou rozprával, recyklácia skla v Srbsku nie je na vysokej úrovni, ale je veľmi potrebná, lebo recykláciou starých fľaš vy vlastne dostávate kvalitné sklo a nevyužívate suroviny z prostredia. Znamená oveľa menej, až do 30-50% menej surovín z prostredia sa využíva, ak recyklujete staré sklo. Tie sklenené fľaše sa potom takto meľú v osobitných prístrojach a na konci dostávate akékoľvek sklo žiadať. Plastika. Ešte jeden z problémov, s ktorým sa stretávame, ponieważ sú dnes všetky vaše nápoje a šťavy viac menej v plastickej ambaláži. Táto plastická ambaláža má aj svoje vrchnáčiky. Tak? Aj toto ste zbierali pravdepodobne vo vašich školách. Sústavne ich zbierate aj ďalej. U nás v našej kovačickej obci máme komunálny podnik, ktorý má takéto sáčky. Do tých sáčkov zbierame plastický odpad a oni to potom každý mesiac aspoň raz odnášajú do svojho recyklačného centra a tam tá plastika tá ide ďalej na recykláciu. Ale pozor, nie je každá plastika vhodná pre recykláciu a na každom z vašich plastických výrobkov máte takéto značky. Ako čo vidíte, ak na tej vašej plastickej fľaši, z ktorej ste popili sok, vlastne ovocnú šťavu, máte jedničku, trojku, šestorku alebo sedem, tak sú to nádoby, ktoré sú nebezpečné pre životné prostredie a ktoré svojim rozkladaním, buď to bolo 100 rokov, ako čo vás učili, že je potrebné, aby sa jedna plastická fľaša rozpadla, ale sa predsa rozpaduje a do prostredia oslobádza jedovaté látky. Ďalej, elektronický odpad. Aj takéto zábery sú čoraz častejšie. Ja viem, že v našej škole to bolo. Znamená, deti, rodičia donesú z domov všetok elektronický odpad. To je všetko to, čo robí na elektrický prúd. Donesiete na jedno miesto, pozbiera sa a potom sa odnáša ďalej. Posledný krát, keď som ja odnášal jeden prístroj, bol to starý televízor, znamená obrazovka, tak jedna obrazovka stála 500 dinárov.
Aké sú teraz tie ceny, neviem, ale znamená, keď máte taký elektronický odpad, môžete vyhľadať, kde ho odnesiete, kto to odkupuje a môžete si zarobiť aj nejaké finančné prostriedky. Recyklácia dreva. Tak aj drevo sa môže recyklovať. Prvo sa zomelie, všetko odpadové drevo, potom sa z toho zomletého dreva urobí takáto OSB panel alebo OSB ploča a z tej potom ploči môžete, z panelov môžete robiť čo chcete, ako čo máte tu záber urobený, vlastne aranžovaný celý byt z tých panelov, alebo, aby ste vedeli, papier aj drevo, z neho sa vyrába laminát. Pravdepodobne je veľmi populárny, aj viete vlastne, čo je laminát, pravdepodobne ho máte aj vo vašich domácnostiach. Recyklácia papieru. Veľmi dobre viete, že sa aj papier musí recyklovať na nejaký spôsob. Vaše učebnice, vaše písanky, noviny, ktoré kupujete, časopisy, všetko to môže ísť do recyklácie. A z recyklovaného papieru môžete dostať takéto písanky. Všimnite si značku recyklácie dolu. Pousilujte sa do budúca kupovať takéto písanky. Potom môžete dostať kartón. Aj z recykláciou papieru dostáva sa aj toalet papier. Na konci predpokladám, že väčšina z vás vie, že je toto Superman. A Superman je vlastne človek, ktorý má nadľudské schopnosti. Od vás žiadam za tentokrát, aby ste boli Recycle Man, aby ste čím viacej dávali pozor na recykláciu, aby ste čím viacej dávali pozor na odpad. A potom predpokladám, že nám všetkým bude krajšie aj lepšie v tomto našom prostredí. Za tento raz toľko. Pozdravujem vás. Vidíme sa.